V súvislosti s blížiacou sa synodou biskupov vo Vatikáne je vhodné venovať pozornosť prítomnosti Ducha Svätého, ktorý, ako veríme, nikdy nechýbal na konciloch a podujatiach podobného druhu. Aké sú znaky jeho pôsobenia a podľa čoho vieme, že v spoločenstve, v ktorom sa predkladajú rôzne názory, je tento duch prítomný? Duch Svätý je duchom viery, duchom, ktorý oživuje, a duchom múdrosti. Skúsme si tieto jeho tri atribúty všimnúť trochu bližšie. Prvým ukazovateľom prítomnosti Ducha Svätého je viera. Svätý Irenej, keď hovorí o viere, všíma si jej dva rozmery. Objektívny rozmer, keď má na mysli náuku apoštolov, ktorá k nám prichádza cez živú tradíciu cirkvi, a subjektívny rozmer, vieru, ktorú má každý z nás. Ten prvý rozmer sa nadobúda poznávaním, katechézou či štúdiom, zatiaľ čo ten druhý nadobúdame skúsenosťou, vlastným prežívaním pravd viery. Predovšetkým tento druhý rozmer viery, ktorým je osobné prežívanie a skúsenosť, nepovažuje svätý Irenej za automatický dôsledok poznania obsahu viery, ale za dar, ktorý dostávame prostredníctvom Ducha Svätého. V bežnom živote sa stretávame s ľuďmi, ktorí vyrástli v kresťanskom prostredí, absolvovali náboženskú výchovu a prijali sviatosti. U jedných sa tieto poznatky premenili na praktický život a u druhých sa takmer úplne vytratili z pamäti tak, že nezanechali ani najmenšiu stopu v ich živote. A práve táto premena náboženských práv na živú vieru je podľa svätého Ireneja darom, ktorý spôsobuje Duch Svätý. Podľa pátra Eberharda von Gemmingena, nemeckého jezuitu, i pri synode biskupov, ktorí sa zídu vo Vatikáne, by malo ísť o poznatky sprevádzané živou vierou, ktorú spôsobuje Duch Svätý. Podľa neho nepôjde o rozhodovania a už vôbec nie o demokratické hlasovanie. Účastníci majú predstaviť radosti, starosti, otázky svojich národných cirkví. Navzájom sa vypočuť. Proces predpokladá vieru všetkých zúčastnených, že v správach hovorí Duch Svätý, že tam je prítomný a povedie celé spoločenstvo k prehlbeniu života viery. Druhým ukazovateľom prítomnosti Ducha Svätého je skúsenosť, že on je ten, ktorý oživuje. Je to duch, ktorý dáva život. V kréde je táto kvalita ducha vyjadrená slovami verím v Ducha Svätého Pána a oživovateľa. Tento výraz znamená, že medzi mnohými duchmi, ktorí sa dotýkajú a pôsobia na človeka, existuje iba jeden, ktorý je dobrý, autentický a ktorý má prednosť pred všetkými inými. Je to Duch Svätý, ktorý dáva život a ktorý je akýmsi závanom Božieho kráľovstva. Na ľudských tvárach sa často odráža duch, ktorý pôsobí v ich srdciach. Môže to byť duch hnevu, zatrpknosti a zloby, ale môže to byť i duch radosti, pokoja a dobra. A práve toto je duch, ktorého sme dostali krstom, pretože práve v tomto okamihu sme sa narodili z vody a Ducha Svätého. Pre účasť na duchu, ktorý dáva život, východní autori používajú výraz deifikácia, čo znamená zbožstvenie. Je to proces, ktorý nás oživuje a umožňuje Boží život v nás. Páter Gemmingen hovorí o tomto Božom živote v nás, na ktorom máme účasť vďaka krstu, i v súvislosti s veriacimi z niektorých krajín, ktorí budú mať tiež svoje zastúpenie na synode. Zdôrazňuje, že žiadny pokrstený človek nemôže opustiť cirkev, môže len opustiť daňové spoločenstvo. Reaguje tým na skúsenosť, ktorú možno vidieť v Nemecku, Rakúsku a Švajčiarsku, pretože len v týchto krajinách existuje cirkevná daň. Poukazuje na zavádzajúci výraz opustiť. Ide o aplikovanie daňového spoločenstva na cirkevné spoločenstvo. Raz pokrstený človek je a zostáva členom tajomného Kristovho tela až do konca svojho života. Kto dá pokrstiť svoje dieťa, by si mal uvedomiť, že tu nejde len o zbožný obrad požehnania, ale o začlenenie do tajomného Kristovho tela. Duch, ktorý oživuje, vďaka tomuto začleneniu v nich neustále pôsobí. Ďalším indikátorom prítomnosti Ducha Svätého je múdrosť. Je to schopnosť správne chápať zmysel života. Človek obdarený týmto darom vníma Božiu prítomnosť aj počas všedného dňa a v bežných udalostiach dňa. Bez tohto vnímania človek často zamieňa stvorenie so stvoriteľom a žije profánnym spôsobom života.
Svoj cieľ vidí v užívaní príjemných vecí, ktoré majú len krátkodobú a chvíľkovú podobu. Je natoľko unesený profánnym svetom, že žije tak, ako by Boha nebolo. Vďaka duchu múdrosti posudzujeme všetko pod zorným uhlom večnosti. Tento duch vedie k zodpovednosti za zverené úlohy a za moc, ktorá nám bola daná. V tejto súvislosti Páter Gemmingen poznamenáva, že i na synode tento duch múdrosti nesmie chýbať. Mal by viesť k posudzovaniu všetkých vecí pod zorným uhlom daru a večnosti. Biskupom a farárom bola daná moc, ktorú môžu chápať i chybne. Môžu si prisvojiť moc vo svetskom zmysle. Bolo by nesprávne, ak by v cirkvi používali svetský pojem moci. V pravom zmysle slova sú všetky funkcie v cirkvi darmi. Napríklad žiadny človek nemá právo stať sa kňazom. Môže povedať biskupovi, že sa cíti byť povolaný ku kňazstvu. Biskup alebo iná kompetentná osoba však musí súhlasiť, rozpoznať v ňom povolanie, ktorým povoláva samotný Boh. Nikto za apoštolov sa sám nenominoval za Ježišovho spoločníka. Všetci boli Ježišom povolaní. Duch múdrosti vedie k tomu, aby sme nevnášali do cirkvi profánny spôsob uvažovania v zmysle moci a práva. Milí priatelia, Duch Svätý, ktorý je duchom viery, duchom, ktorý oživuje a duchom múdrosti, by nemal chýbať v našich rodinách či komunitách. Nech je prítomný i na synode biskupov vo Vatikáne, ktorých prvé zasadanie začne už o niekoľko dní.